Tak ja som dnes spokojný s víťazstvom a hlavne s prvým polčasom, keď sme hrali to, čo sme chceli a vlastne na čo máme. Kombinačný futbal s pohybom, s prihrávkami a vlastne sme v tomto polčase rozhodli o našom víťazstve. Myslím si, že sme dali dva góly a mali sme tam ešte ďalšie možnosti. A druhý polčas sme sa snažili hrať opatrnejšie, neurobiť nejakú chybu, nedostať supera na konia, ale boli sme málo aktívni dopredu, čo znamenala a pramenila vlastne taká územná prevaha domácich a sme radi, že sme to potom doviedli do úspešného trojbodového konca. Urobili sme individuálne chyby, ktoré dopomohli superovi k tomu, aby dali góly. Aj pri prvom, aj pri druhom gole sme nezachytili hráčov a sme sa na to pripravovali, pristali na tých situáciách, kde sú silní a necháme si streliť gól, takže prvý polčas samozrejme ten súper dobre kombinoval, my sme stali ďaleko od hráčov, mali sme tam síce jednu šancu na skorigovanie toho úspechu, alebo lepšie povedané kontaktný gól, žiaľ, nedali sme tú šancu, no a druhý polčas, tá snaha tam bola, ale sme si prakticky nevytvorili žiadnu šancu, aj tie strely, ktoré boli z druhej pozície, takže to boli buď vedľa, alebo boli slabé na to, aby sme dali kontaktný gól.